Spoločnosť Drevo Efekt Plus SRO v Námestove so stavebným a nábytkovým kovaním, s potrebnými materiálmi pre stolárov, drevoobrábacími strojmi a nástrojmi, elektronáradím a ručným náradím si pripravila pre svojich zákazníkov a návštevníkov prehliadku svojho sortimentu. Firma Drevo Efekt Plus SRO vznikla v roku 1996 s cieľom predaja materiálov stolárom v regióne Hornej Oravy, kde práca s drevom bola odjakživa prirodzenou súčasťou života tunajších ľudí. Terajším cieľom je vyšší stupeň finalizácie predávaného materiálu stolárom i konečným zákazníkom, pílenie na mieru, olepovanie dielcov a bez hranami a v rámci stolárskej výroby rozšírenie využívania moderných dizajnových prvkov. Drevo Efekt SRO si pripravila pre svojich zákazníkov firemnú akciu. V podstate sme na trhu nejakých 13 rokov a chceli sme trošku ľuďom ukázať, približiť veci, s ktorými robíme, takže preto sme urobili prvýkrát nejaký firemný deň. Návštevníci si mali možnosť prezrieť stroje, nástroje, náradie, spojovacie materiály, kotviace materiály, nejakú povrchu, úpravu, nástroje, veci, ktoré bežne si kúpia bez toho, aby ich mohli vyskúšať alebo vidieť ako v akcii, tak tu si ich môžu aj vyskúšať, aj, aby videli, či to ich použitie je správne, sú odborníci, ktorým vedia poradiť, takže preto sa to celé robí. Popri celej akcii mali možnosť návštevníci si kúpiť čokoľvek vo zvýhodnených cenách. V podstate to sa vzťahuje aj na objednávky urobené dnešný deň. A také v podstate zavďačenie sa aj starým zákazníkom, ktorí sú špeciálne pozývaní, a predstavenie sa novým. Pri prezentácii jednotlivých produktov mohli sa účastníci akcie občerstviť a prípadne pochutiť si na guláši. Náš guláš majster Jožko sa postaral o kvalitný guláš pre naši nielen dodávateľov, ale aj stálych odberateľov, zákazníkov, a takisto sa treba starať o pitný režim. Ďakujem. Z Námestova pre televíziu Oravia, Lucia Ronecová.